Tak najkľúčovejším bolo po rade to, že Trnava dala dva góly, my sme ich dali jeden. Viem, že ten zápas sme my mohli zlomiť o mnoho skôr. Bohužiaľ, tak je futbal a áno, sme určite sklamaní, však sme chceli získať double. Ja osobne taktiež som sklamaný, lebo prvá sezóna Slovane vlastne mohol som mať double. Strašne som ho chcel získať, aby sme to získali tak. A bohužiaľ, nevyšlo to a asi si to Trnava zaslúžil. No. Chcel by som sa poďakovať všetkým ľuďom, čo prišli. Konečne takto by mal vyzerať zápas, ale ne iba keď je nejaké finále alebo keď je nejaké derby, ale takto by mal vyzerať každý ligový zápas, lebo takto každé zápasy vyzerajú vo svete.